dve veci, na ktorých sme denodene závisli. Viete, ktoré sú to? Ako prvé internet a ako druhé peniaze. Čo keby tieto dve veci, na ktorých sme tak závisli, zrazu zmiznú? Alebo je niekto vypne? Vedeli by sme žiť aj bez toho? Zvládli by sme to? Našli by sme nejaké nové riešenia? Alebo by sme sa žeci, nedá Bože, povraždili? Napíšte mi do komentárov, čo si o to myslíte a aké riešenia vás napadajú. A hlavný zámer, prečo sa to pýtam, pretože to sa aktuálne deje, sme na to závislí a sme v tom procese, že hľadáme nejaké rôzne riešenia, ktoré sú prístupné nám všetkým a sú ekologické, sú obnoviteľné, sú proste skvelé. Napíšte mi do komentárov a ak chcete vidieť viac motivácie, sledujte ma v tvojich ďalších videách. Ahojte!